Pokiaľ ste človek s aspoň priemerne fungujúcim zrakom a 2 očami, ste si museli všimnúť, že animácia série One Punch Man je nejaká divná. Dalo by sa dokonca povedať, že PowerPoint prezentácia má viac slajdov ako priemerná epizóda najnovšej série tejto novodobej klasiky. Ak sa pýtate, prečo to tak je, tak potom dobrá práca, to sa práve v tomto videu hodlám zodpovedať. Ako som spomínal, je prvá séria teraz už legendou. V roku 2015 ju vyprodukovalo štúdio Madhouse s neskutočne plynulou animáciou pri akčných scénach, ktoré sa využívajú na TikToku na dope edity doteraz, až po skvelé časovanie a vibe humorných situácií. When you said back, you meant later tonight? Yes. May I live here with you now? No way. Absolutely not. I have rent money. Did you bring a toothbrush? A následné spojenie a prelínanie týchto dvoch typov situácií. Je ale dôležité si uvedomiť, že prvá séria nevznikla z nekonečného rozpočtu. Namiesto toho za to môže náhodné zrazenie hviezd a nie 2, ale 25. Je doslovný zázrak, že prvá séria vyšla v takej forme, v akej vyšla. Tekdajší producent štúdia Madhouse Yuichiro Fukushi, ak tu budem ničiť tie japonské mená, za to sa ospravedlňujem, dal dokopy rýchlu rotu. Režisér Shingo Natsume, ktorý práve skončil so spoluprácou so Shinichirom Watanabem na tvorbe výborného Space Dandyho, Natsume so sebou zase pritiahol kopu veľmi schopných animátorov, kvôli ich vzájomným dobrým vzťahom a známostiam. Prikvítol aj charakter dizajnér Chikashi Kubota, ktorý mal tiež týchto vzťahov veľa, čo priviedlo ďalších ľudí a ďalších ľudí. Jedných z nich bol aj animátor Bones Yukata Nakamura. Spolupráca týchto zvučných mien a zručných animátorov, ktorí spolu kolaborujú kvôli vzájomnému rešpektu a priateľstvám, nie peniazom a zdieľajú spoločnú víziu, vyústila do finále, ktoré už všetci dnes poznáme. Projekt tvorený nie je za vidinou zisku, ale z lásky k remeslu animácie, vzájomného rešpektu a zdieľanej vízie. Saitama mal masívny úspech. A víte, co je masívny? Ako kritický, tak aj finančný. Bandai Namco chcelo viac a rýchlo. Chcelo kovať železo, kým je ešte teplé. Problém. Fukushi, Natsume a Madhouse sa všetci posunuli k iným záležitostiam. Nemali miesto na ďalší masívny projekt. Práca sa teda odovzdala JC Staff, čo je veľmi dobré štúdio plné šikovných animátorov. JC Staff si pravdepodobne opäť za vidinou zisku ukousli príliš veľké sústo a prácu na druhej sérii prijali, aj keď na rok 2019 už pracovali na ďalších 15 projektoch. Ak si dáte dokopy 2 a 2, to je dosť. A predošlé roky na tom boli podobne. Preťaženie pracovnej sily a iných zdrojov, extrémny harmonogram a porcovanie najlepších animátorov medzi príliš veľa projektov znamenalo, že od krásnej animácii sa upúšťalo a anime bolo tvorené iba preto, aby proste bolo spravené a mohli ho vydať a zarobiť sladké peniažky. A tak to aj vyzeralo. Avšak môže to byť ešte horšie. Následne je tu 3. sezóna. Opäť ju spracováva JC Staff. Je to tá istá rozprávka ako pri sezóne 2. Štruktúrálne problémy s výrobou sú rovnaké. Chaotický harmonogram tvorby animátori nestíhajú a lietajú od projektu k projektu a režisér Tomohiro Nagai, chudáčik, si pravdepodobne vytiahol najkratšiu zápalku, keď tento projekt schytal. Na tvorcov bol vyvíjaný obrovský tlak a váha očakávaní. No nič nás nedokázalo pripraviť na to, čo sme dostali. Obrovský backlash valiaci sa z komentárov a recenzií prinútil režiséra, aby si vymazal sociálne siete. 3. séria One Punch Mana je smutný príbeh toho, keď sa pri prvej sérii anime adaptácie mangy stane zázrak, priam náhoda a stretne sa extrémne množstvo talentovaných ľudí, ktorí majú spoločný cieľ a myšlienku, ktorú sa proste rozhodnú dotiahnuť do úspešného konca. Následne adaptáciu prevezme iné štúdio a korporát ho začne tlačiť do čo najskoršieho vydania, nech to stojí, čo to stojí, na kvalitu nehľadiac. Ak bol niekedy čas prejsť čisto na mangu One Punch Mana, tak je to práve teraz. Ďakujem, že ste si toto video pozreli, pozrite si aj ďalšie, napríklad toto video, v ktorom kecam o štúdiu Laika a ich novom filme Wildwood. Bolo by fakt super, keby ste mi dali odber, 74 subscriberov je síce fajn, ale dvojnásobok toho by bol ešte viac fajn. Takže tu je tlačítko, stlač ho a chápeš. A prajem dobrú noc.